Doma som si pozeral svoje fotky, úlovky a trochu si zaspomínal na minulé sezóny. Je február a výber nie je príliš veľký, kam ísť si kvalitne zachytať na viac dní. Ale existuje jedno jazero niekde v Chorvátsku, ktoré skrýva poklady v podobe krásnych listov a šupináčov. Toto jazero je Tribal. Z tohto jazera mám veľa dobrých, ale aj zlých spomienok, ale nakoniec som sa rozhodol, že v strede februára to skúsim znova a dám tomu ešte šancu. Ahojte priatelia, nachádzam sa na jazere Tribal opäť, keďže minulý rok som na tomto jazere absolvoval neúspešnú výpravu, tak som si povedal, že ja pôjdem po tých chorvátskych listoch a dúfam, že sa mi niečo aj podarí a budem sa snažiť, aby sa mi podarilo chytiť nejakého z nich. Momentálne píšeme február, koniec februára, takže obdobie som si vybral také skôr zimné, ale ako som prišiel na toto jazero, ako môžete vidieť, teraz krásne svieti slniečko, proste top počasie. Zajtra hlásia nejakých 16 stupňov, potom 17 a potom znova má prísť ochladenie, čiže neviem, či to bude vôbec úspešné alebo to bude neúspešné. Vybral som si lovné miesto číslo 18, keďže podľa môjho známeho, ktorý je odtiaľto, tak povedal, že toto miesto je proste topka a uvidíme, či mal pravdu a či vôbec sa mi odtiaľto podarí zdolať nejaké tie ryby. Ako viete, v Chorvátsku sa chytá na 3 udice, čiže budem skúšať montáže všelijaké, ale základ toho celého bude Dark Matter Helisafe. Čo sa týka ďalekých odchodov, budem používať helikoptérovú montáž od Kordy. Táto montáž umožňuje hádzať na tých 150 metrov až 120 až 150 metrov, ale na lovnom číslo mieste 18 nebudem musieť akože hádzať na takúto vzdialenosť, keďže tie ideálne miesta sú od tých 85 až do 100, takže toto budem postupne akože chytať. Som si predkrmil aj miesto už, tak uvidíme, že ktoré miesto bude úspešné. Postupne s jednou udicou som dával na 80 metrov, 85 a 95. Čiže budem sa snažiť akože odchytať všetky tie vzdialenosti, ktoré sú podľa môjho známeho odtiaľto tie úspešné a akože celkom dávajú tie ryby. Tak poďme do toho. Iné mi neustáva ako spombovať, nakrmiť, lebo keďže viete, v Chorvátsku sa hovorí, že no spomb, no fish, tak idem do toho a poďte so mnou. Takisto budem používať novinku Peťky spinner rigy, ktoré proste sú zasekávacie mašiny. Celá montáž bude takto vyzerať. Budem používať samozrejme ako na začiatok iba popky, menšie nástrahy, tak uvidíme, či to bude úspešné alebo nebude. Momentálne toto idem dať do vody, takže držte mi palce.
Tak ahojte, hovorím, trošku sa vám prihlásim. Mám tu prvý večer, takto na tribale. Idem to trošku shrnúť. Dneska som celý deň spomboval, krmil, hľadal lovné miesta, robil nadväzce a tak ďalej. Čo je veľmi pozitívne je to, že proste na jazere som skoro som tu sám. Sú tu 3 rybári, dokonca ich ledva vidím, takže není tu žiadny obrovský tlak. Dneska bolo celý deň krásne počasie, proste jak vyšité úplne jar, 15 stupňov bolo vonku, takže celkom super. Dúfam, že túto noc sa mi podarí nejaká ryba, alebo aspoň nad ránom, čakám nejaké tie zábery, ale ako hovorím, zatiaľ som nemal žiadny kontakt s rybou, ale dúfam, že vám budem vedieť niečo ukázať na tú kameru. Rozmýšľal som nad tým, že s jednou udicou budem tie ryby hľadať, ale som si povedal, že kašlem na to. Predsa to krmné miesto je krmné miesto, ryby sa tam asi budú ukazovať, takže by som ešte aj nejaké odtiaľ aj odkytal, takže nič iné mi neostáva, už iba dúfať a veriť v nástrahách, takže idem do toho a prajem vám dobrú noc zatiaľ. Tak, ryba mi prešla cez všetky udice a musel som si dať prsačky a takto ísť do vody, lebo strašne išla na pravú stranu. Tak, ale ešte, že som mal prsačky so sebou, ja som strašne váhal, či ich vôbec zobrať, ale super a už len dúfať, že ten háčik sedí dobre. Uvidíme, čo to bude, snáď to bude nejaký krásny chorvátsky šaran. Cítim veľkú váhu, akože. Podľa mňa to môže byť lepšia ryba. Ale však človek nikdy nevie, nachádzajú sa v tomto jazere aj krásne amúre. Čiže môže to byť hociaká ryba. Ale snáď to bude krásny lisec, pre ktorý som sem došiel, čo sa mi minulý rok moc nepodaril. Je tam.
Tak kamaráti, a po 2 dňoch bez záberu mám tu konečne prvého lisca chorvátskeho a je to konečne už väčšia ryba ako minulý rok, takže som extrémne šťastný. Kopu času ešte mám pred sebou, ešte nejaké 3-4 dní, takže prišla to bomba. Idem vám ju ukázať. Bomba ryba. A neskutočný. Krásny. Kokos. Idem ho pustiť naspäť do vody. A ideme ďalej. Mám tu druhú rybu. Takto cez deň som tam normálne šupol na drzovku metód krmitko a s jednou popkou. Ale však vyšlo to. Už krásne vypúšťa tie bublinky. Neverím tomu, že mám druhú jazdu. Je tu druhá ryba. Tretia vlastne. Toto nebola veľká ryba, ale v odberaku mám krásneho lisca. Super. Tak, a je tu druhá ryba výpravy, ďalší lisec, krásna gulička. Ryba není až taká veľká ako tá predchádzajúca, ale už po tých dňoch to poteší, takže super. Idem vám ju ukázať. Je krásny. Krásna ryba. Krásna gulička. Nevadí. Však ideme ďalej a dúfam, že ešte sa niečo podarí. Ale hovorím, som mal 2 zábery. Jedna menšia a jeden tento krásny lisec. Hovorím, dal som tam už ako metód krmítko s jednou popkou, ale som nečakal, že to takto rýchlo príde. Paráda, super. Idem ho pustiť naspäť do vody. Tak, prišlo ochladenie, vonku je brutálna zima, ale ako pozerám, že
ryby sú celkom pri chuti. Dneska toto už je druhá ryba. Takže to bude ono. Toto bude asi nejaká menšia ryba, ale strašne išla do boku. Ani neviem, aký odtiaľ vôbec vyberem. Musím si dať prsačky na seba. Tak priatelia, ahojte, dobré ráno, je tu 3. ráno. Včera som bol celý deň bez ryby, noc bez ryby a teraz ráno o 7:30 som mal taký malý padáčik, som vyšiel z bivaku, hovorím, kúknem sa čo to je, pozerám na silón, silón bol tak trošku povolený, som to nadvihol a potom už nasledoval krásny súboj a mám tu krásneho šupináča tento raz a je to brutálna ryba. Ryba tiež váži cez tých 13 kg určite, ale idem vám ho ukázať. Krásna gulička, aj táto. Brutálne pekná ryba. Ani mi to nevadí, že to nie je lisec. Super. Parádny. Joj. Ukážem vám ju ešte raz, lebo toto žiadna ryba nespolupracuje. Pekný je. Idem, dám ho naspäť do vody a ešte mám nejaké dni pred sebou. Tak priatelia, hovorím, trošku sa vám prihlásim. Idem to zatiaľ tak shrnúť ako vždy. Čo sa týka, či som sklamaný z tejto výpravy alebo nie, sám neviem odpovedať na toto. Takže každopádne som už nejaké ryby pochytal. Mám pochytané krásne ryby. Podľa mňa nie sú to tie najmenšie z tohto jazera. Takže celkom super. Čo ma tak štve, takže proste taká vec, že neviem proste, že kedy sú tie zábery, neviem sa k ním prispôsobiť, či večer, v noci, raz sú ráno, raz večer, raz na obed, tak toto sú ešte také veci, že na ktoré si teraz momentálne neviem dať vysvetlenie, že prečo to takto je, ale mal som chvíľku času, tak som
pobehal celé jazero a chytajú tu asi nejakí 3 rybári. Čiže nás tu není veľa, ani by som to nemohol povedať na to, že celé jazero je prekrmené, tak proste neviem, ryba nežere. Rozprával som sa tu aj s miestnym a oni tiež hovorili, že proste stojí to, a dokonca som že vraj dobre ešte nachytal, lebo tí, ktorí sú tu už týždeň, ešte vôbec nemali žiadnu rybu. Takže celkom dobre, čo sa týka týchto informácií. A čo sa týka ešte tejto vychádzky, budem tu ešte nejaké 2 dní, tak uvidím, či za tieto dni sa mi podarí nejaká ryba, ale zatiaľ hovorím, mám 2 liscov chytených, jedného šupináča, jedného menšieho šupináča a bohužiaľ pri brehu som stratil 2 ryby, ale nie, že by to bolo kvôli montáži alebo kvôli háčikom, ale bola to moja chyba. Proste som nebol pripravený na to zdolávanie tak, jak by som mal byť pripravený, nemal som pri sebe podberák a proste tie 2 ryby ma potrhali, takže toto sa mi vôbec nestáva ako u nás na Slovensku, ale momentálne tu som dopadol takto, že potrhali ma ryby pri brehu, ale boli to krásne lisce tiež, takže ako som spokojný zatiaľ, tak povediať, že s týmto výsledkom. Že či mám za sebou úspešnú alebo neúspešnú výpravu, toto je dobrá otázka. Sám na ňu neviem odpoveď, ale toľko viem, že čoskoro sa na toto jazero ešte vrátim.